Ahojte, vítam vás u ďalšieho videa, čož je večerný vlog. Dlho nebol večerný vlog, áno, ja viem, ale nemala som čas, alebo nemala som chuť točiť, pretože som mala veľa učenia a už potom, keď sa doučím, tak som taká, že sa mi chce spať, lebo som unavená, som trošku chorá, ako môžete počuť. A idem zajtra do školy, bolí ma hrdlo, mám nádchu a nemáme sprej do nosa, takže musím teraz trpieť. No, jeden komentár som mala pod video, čo som dostala na Vianoce, nie čo som dostala, bože, čo chcem na Vianoce tag. To video budete mať hneď pod týmto videom, takže si na neho môžete kliknúť. No a mala som tam komentár od, už vôbec neviem koho, lebo nepamätám si meno. A on mi tam napísal, že sa dajú, ako dá sa upraviť osvetlenie na videách. Takže ja vôbec nemám čas na úpravy na videách. Podľa mňa je to takto aj fajn, že svieti na mňa aspoň nejaké svetlo v noci a cez deň sú podľa mňa dobré kvality, keďže som pri okne a svieti tiež na mňa svetlo. A potom mi tam napísal, že mi dáva lajky, odber, za čo som mu vďačná. Neviem síce, kto to bol, ale díky. Môžete si pozrieť moje najnovšie 4 videá, čož je ten tag, čo chcem na Vianoce, potom tam mám 3 veci, ktoré mi prirastli k srdcu, potom tam mám moje obľúbené pesničky a ospravedlnenie, čož už neviem, za čo bolo ospravedlnenie. Nie sú tu moji bratia, pretože prídu až o týždeň, takže zase môžem natočiť nejaké video s bratom, tým menším, ten väčší nechce byť na videu. Dosť ma mrzí, že už Xerix nedáva ďalšie videá. Rada som si pozrela jeho videá, len teraz už nemám aké pozerať, keďže nepridáva videá. Dal tam teraz nové video Vine 3, čo má 5 sekúnd, čo neviem ako čo. Nedáva nočné vlogy, challenge, tagy, takže... A ja som ho ozaj zatagovala do toho tagu, čo chcem na Vianoce. Ak to nesplní, bodaj mu, lebo potom nenatočíme to spoločné video. Takže pozor, máš tu výzvu. Alebo teda obchodovanie. Xerix. Ak nenatočíš ten tag, čo som ti zatagovala, tak nenatočíme spoločné video. Ale nie, robím si srandu. Niečo mi piplo. A možno to je upozornenie, že natočil nové video. Dúfajme. Ale nie, natočíme spoločné video, to som ťa chcela vystrašiť. Stále nevieme, kedy to spoločné video, pretože stále sa mi neozýva. Takže neviem, či bude vôbec to spoločné video, ale to už vám musí on povedať vo vlogu, pretože ja o tom vôbec nič neviem. A už ma nič nenapadá, takže uvidíme sa na budúce. Určite mi dajte like, odber, komentár a zdieľanie. Ahojte!